Ikonu do cerkvi še točno uniesli vjeronaučni dzeci na Veľkej službi Božej, ktorú slúžili pároch Kocúrsky, otec Vladislav Rac, otec Jakov Kulič i otec Jakov Novak. Ukazání šestri Faustína Feľcan i šestra Michaila Vorotňák bešedovali o živote šestri Josafáty Hordaševskej. Po zakončenju služby prisutni mogli pocilovať do rušic ikonu i mošći, priložiť pobožnej stvari i pomodliť se. Stejno hodi po službi druženje predlužene u manastire šestroch služebnicoch. Šestra Josafata Perša z toho šoru šestroch, ktorá prehlášená za blaženú 21. roku a ikona s mošťami blahoslovená 25. roku. Odtedy ikona putuje po všetkých miestoch, u ktorých šestri toho šoru slúža. Prez našo kraji ikona bude defilovať späť mešaci a oko Curešte za 3 dní, ta šestri povolujú vírnych, ktorí nestihli nedeľu, že by po vtorok naštívili ikonu, ktorá še nachodzi u kapličky Kocúrskoho manastíra.